Tak ako majú babičky doma recepty na perfektné koláče, tak máme aj my recept vlastne na utavenie skloviny. Gro toho sklárskeho kmeňa tvorí sklársky piesok kremičitý, ktorý sa nakupuje a presnými pomerom ostatných surovín, ako je sóda, potáž, vápenec, barát a rôzne iné. Toto vlastne sa všetko v presnom pomere zmieša a tvorí to 40% sklárskeho kmeňa. 60% kmeňu tvoria naše vratné črepy. Sklo sa taví pri teplote 1500 stupňov, taví sa nepretržite. Momentálne sme na ručnej výrobe. Postupne na jednom kalichu sa podieľa minimálne 3 ľudia na výrobe. Naše linky sú neustále zapnuté. Od začiatku, kedy začnú vlastne taviť sklovinu, až do jej konca. Zhruba vydrží tá linka od 6 do 8 rokov. Denne utaví 20 tón skloviny, je to obrovská masa. Veľmi podobný princíp je vlastne aj pri tej strojovej výrobe, ktorú už teda máme od roku 1981, kedy bola zavedená prvá taká poloautomatická strojová výroba. Tu sa najskôr teda vytvarovávajú dve časti. Prvá časť je teda tá podstava, to dienko takzvané, kde sa na vrchnej časti nechá taká trošku väčšia hmota tej skloviny. Takisto sa vytvaruje aj ten kalich ako taký a následne na tomto stroji sa zahorúca spájajú a vyťahuje sa tá nožička, kedy vlastne preto nazývame aj tú patentovanú výrobu ťahaná noha. Aktuálne spoločnosť Rona vyrába okolo 60 miliónov kusov ročne, ktoré expedujeme do viac ako 90 krajín sveta. Jedná sa teda najmä o výrobky nápojové, sklo a teda plus rôzne doplnky, ako sú vázy, misie a tak ďalej. Ale primárne teda sa zameriavame na tú kališkovinu, teda kalich na biele, na červené a na rôzne ďalšie iné vína. Z tej celkovej produkcie, z tých približne teda 60 miliónov kusov ročne, ide viac ako 98% vlastne do celého sveta, čiže tu na Slovensku ostáva do 2%. Také tie najvýznamnejšie miesta, kde sa môže nájsť to naše sklo, sú napríklad ako hotel Burj Al Arab, takisto aj Buckinghamský palác, Bielý dom a rôzne ďalšie iné, teda takéto miesta zaujímavé. V roku 1890 prišiel Josef Schreiber s myšlienkou postaviť tú svoju úplne poslednú skláreň, najmodernejšiu skláreň. Veľmi ho oslovil tento región kvôli tomu, nie že by tu bola surovina, z ktorej sa ťaží sklovina, ale bola tu ďalšia veľká, obrovská komodita, a to boli bukové lesy. Bukové drevo bola komodita, ktorá bola nevyhnutne potrebná na utavenie skloviny, na kúrenie v peci, keďže plyn vtedy ešte neexistoval. Do tejto obce sa poprisťahovali ľudia z blízkych dedín, z okolia, ale aj z tých vzdialenejších. Vychodili som za prácou, za zárobkom. Dnes vlastne môžeme povedať, že síce máme jednu z najväčších škôl a jedinú školu zatiaľ na Sklársku na Slovensku, ale máme ju už asi 5. rok zatvorenú, pretože nemáme dopyt mladých ľudí pre toto zamestnanie. Nádej zomiera posledná, že musím všetko preto urobiť, aby sme to nejakým spôsobom oživili a tú tradíciu vlastne predkov zachovali.